Z nového videa dnes tu máme Minecraft Survival, kde tu máme nejaké si takéto prístroje, vôbec neviem čomu to je, až tu tak nezahrabem, ale zahrabem sa nejako, pretože chvíľku budem avkovať, aby ma tu 102 nezabili. Lebo nie som tu sama. A toto je môj krásny skin. To vám chcem ukázať. What the fucking? To je potato. Nefunguje to. Prečo som dostala potato? Dobre, nezajímavé to. Je von hrať survival. Takže čo tu mám robiť? OK, to už niečo vidím. Ok, nezajímá ma to. Zeber si to. Ale ja odchádzam. Čau. Ja mám na tebe nervy. Postih. Dobre, to je dementný svet, takže ideme preč. Ja si dám čokolády. Ty vole, to je akási pomačkané čokolády. Hardcore, ideme hrať hardcore. Ideme hrať hardcore. Jubi. Tak ne. Ja sa tu snažím otvoriť čokoládku. Čokolády. Idem sa pozrieť, čo toto je zase. To čo je, akási ty kokšo. Počkaj, aká to je čokoláda? Oreo. Ukáž, čo to je za... Ok. Topper raid. Kurňa raid. To si tu trúby trti. Dík za bloky. OK, dík. Sky. Komu, jak to, že tam on má postiel? Ale ja chcem postiel. Raid? To je úplne jedno. Kamo, ja nemám žiadne veci.
to vypálí, kámo. One. Už nevím, bubienky. Kámo, chudák. Jo, tam úplně mlátia. Ja tam nejdem, na to zabudni. Idem na trajblok. Ja nemám money. Čo ja do ryti viem? Koľko to stojí? Aha, rejte. Kto si tu zastavil bloky, chudák. Chudák schody. Chudák schody. Kámo, čo tu ľudia vyhadzujú? No, úplne. Nie? Prečo nie? Či nemôžem ísť, je to? Chcem ísť sem. Chcem ísť sem? Ja to nemám. Tak tam nejdeme. Škoda. Game. Počkajte. Mňa to vždycky vráti. No. To je v pasti, kámo. Ja za chvíľku naopak. Aha, tedy to. Tam niekto tu proste postavil slide block. Pačiky maču. Pačiky makete. Kederi maču. Ok. Svinia. Napoď sem. Napoď sem, ty kreten. Napoď sem. Ja si zaberám hlinku. Si myslíš, že ja ten krompáč nevidím? No, ty svinia. Tak dobre. Ale potrebujem jedlo. Ja potrebujem žrádlo. A kde je žrádlo? Tu? Bude nemám. Chcem iba žrádlo. Kamo, tak čo to je? Nazdar, nezajímá ma to. Si dám čokošku. U ďalšieho partu. Čau.